Prvý pretek sezóny, na ktorý sa vždy teším. Všetko bolo nachystané, trať vyzerala dobre, ale potom prišiel vietor, zima a celkom náročné podmienky. Aby toho nebolo málo, kvôli technickému problému som nešiel ani na mojej závodnej motorke, len rýchlo prehodiť pár vecí na sériovku. Takže žiadny ideálny scenár, ale aj takéto víkendy k tomu patria. Poď sa pozrieť, ako prebiehal môj prvý pretek majstrovstiev Slovenska. Čaute, vítam vás pri prvom tohtoročnom majstraku na Slovensku. Nachádzame sa k Beloch. Táto trať bola posledné týždne zatvorená, lebo ju chystali na tieto závody. Vyzerá to celkom takto fajn. Pôjdeme si ju celú prejsť a ukázať si, ako to tu vyzerá. Stán už mám postavený, aj motorky vyložené a pri aute si potom ešte ukážeme moje nové dizajny na tento rok. Tak si poďte so mnou užiť tento závodný víkend. Už od minulého roku sú tu pekne spravené rošty, čo je super, že to tak majú, už to majú aj vlastne v Uherciach dlho, ponovom už aj Sverepci, tak je super, že takto tu nachystajú tiež. A vždy tu vyfasujeme metličku a pred štartom si to môžeme pekne pozametať, lebo jak jedna kategória odštartuje, tak ide druhá po nej a strašne tu nahrabe hliny, takže si to zametáme, čo si môžete potom všimnúť aj pred jazdou, že tu beháme s metlou a zametáme si stopy. Čaute! Toto je Sofia Stefanová. Máme za sebou trackbalk a vybavil som hneď aj preberačku, boli sme tam medzi prvými, takže bolo super, sme tam neboli dlho, tak sme to hneď vybavili. Trať vyzerá dobre, je to pekne nachystané, konečne aj tie hrany lepšie nabrúsili, čo je super. Teraz to už je potreba iba liať a liať proste, aby zajtra boli drážky a nebolo to vyšmykaný prach. Tento rok mám takýto dizajn na motorke. Toto je moja tréningová, čo ste už mohli vidieť minulý rok, ktorá sa vám dosť páčila, tak na moju závodnú 250 som si urobil podobný dizajn, len sú tie farby prehodené, že oranžový predok a čierny zadok. A je výhoda, že tento rok môžeme mať takéto čísla, tak to vyzerá super. Už mám nahodený aj čip a už pomaly zapadá slnko, tak si to všetko budem nahadzovať do auta. A na dnes máme všetko hotovo. Chceme ísť skôr spať, lebo posledné noci, jak som chystal teraz na závody, hlavne na tieto prvé, tak proste všetky veci sa srali, motorka neštartovala, tak som bol do noci v garáži, tak chcem sa konečne vyspať takto pred závodmi. Dobré ráno, máme niečo po 7:30 a už som si vyložil motorku a chystal som si ju, aby som ho mal ready na prvý tréning. Bol som pozrieť na trať, som čakal, že to bude trochu viac nakropené, lebo vyzerá to byť ideš, dúfam, že to budú polievať ešte teraz, aby to úplne nevyschlo a nebolo to po obede úplná tvrdka vyšmykaná. A dneska tu je celkom zimšie, ako včera a hlavne tu fúka. Včera tu vôbec nefúkalo a dneska tu je docela čerstvo. No. Tak idem si povykladať veci, lebo za nejakých 50 minút ideme. Tak sa pôjdem obliecť, nachystať a rozcvičiť a pôjdeme na to.
Zoznamovací tréning je za nami a čakali sme asi všetci, že to bude viac mokrejšie, lebo motorka je normálne suchá, bolo iba trochu blata nalepeného, lebo sú tu asi 2-3 zatačky také mäkšie a ostatok už ráno bol idož alebo sa prášilo, takže mysleli sme si, že to bude lepšie a ráno som tam bol tretí v MX2, trochu mi robilo problém zadné perovanie, lebo bol som trénovať v Zaškove a vlastne som tam zabiehal moju závodnú motorku, ktorá je síce teraz pomaly taká sériová, lebo sa mi pokazila riadiacia jednotka, to má sériovú. No a skúšal som tam perovanie, už tam sa mi nezdalo. Som myslel, že to bude v pohode, som to naklikal na novo všetko, aby som to mal tak, ako to mám zapísané. A stalo sa mi to strašne mäkké, tak som to odmeral a mal to strašne mŕtvý chod veľký. Tak sme to doťahovali teraz a pôjdem na kvaldu, že či to bude lepšie alebo nie. Tak dúfam, že to pomôže. Extrémne tu dneska fúka, je tu zima, oproti včerajšku úplne iné počasie. Včera to tu bolo na krátke tričko a dneska mám mikinu, bundu a proste zima dosť. Takže za chvíľku ideme na kvalifikáciu a na skúšku štartu. Masa GP. Betonix, ruky, total. Je to strašná vypávačka, je to dosť suché už. Sa práši a je to také normálne dotrhané, že sú nie ani poriadne drážky, iba také rozpadnuté. Ďakujem aj ja. Kvalifikačný tréning je za mnou a zo začiatku som mal problém s tým, že som mal v bríloch strašne bordel pri tej skúške na štartu, lebo nakoniec sa skúška štartu išla pred tréningom, pritom som dostal nálož od druhého jazdca do brílov, tak som si to musel zastaviť na trati a vytriasť. A z začiatku sa mi nepodarilo dať nejaké lepšie kolo, potom postupne som zrýchloval, ale chcel som za niekým zatiahnuť rýchlejším kolo a to sa mi bohužiaľ nepodarilo, tak som si dal sám kolo, to bolo nejakých 2:0 rovných. Na prvého a druhého jazdca strácam sekundu
mám pocit na toho prvého, na druhého jazdca 1,3 sekundy, čo je celkom v pohode na tie moje kvalifikácie, ako mávam, a dneska mi to úplne nesedí, lebo je to také porozpadané a dosť také prašné, rozbité zvláštne. Tak myslím si, že v tej jazde to bude fajn. Teraz som už nachystaný na prvú jazdu, pôjdem sa rozcvičiť a natočím vnútri, lebo vonku je strašný hluk a je tam dosť zima, akože už to je oveľa lepšie, ako to bolo ráno, ale ešte furt je zima, tak idem sa rozcvičiť, nachystať a pôjdeme na prvú jazdu. Perovanie fungovalo lepšie ako ten prvý tréning, ako sme to dotiahli, to bolo úplne cítiť, lebo predtým sa mi tá motorka úplne ponárala, teraz to už konečne fungovalo tak, ako má. Mám po prvej jazde, ja už sa chystám na druhú práve a prvá jazda bola nič moc. Ako štartoval som úplne znútra medzi 450-kami, čo nebolo úplne top, ale je tu strašne veľa 450-iek a málo 250-iek, tak mi moc z tých miest neušlo sa medzi 250-kami. Tak som skúsil, že pôjdem úplne znútra, že budem mať proste vnútri lepšiu stopu, aspoň v zatačke, ale moc sa mi to nepodarilo a som išiel zozadu, ďalšiu zatačku som išiel do vonku, tak ma trošku vyniesli. Hneď v prvom kole som dostal náklad dobrý low, že mi presne zapadalo dovnútra a na skoku mi to strašne lietalo, padalo mi to do očí, tak som vôbec nič nevidel. A úplne ma to sralo, že mal som pocit, že keby som mal väčší náskok medzi jazdcami za mnou, tak normálne by som zastavil a vytriasol si to, lebo úplne som mal, normálne mi slzili tak oči, ako keby som plakal. Tak som to iba nejako chcel dokrúžiť vlastne došiel som na 3. mieste a chcel som tak dokrúžiť, aby som proste nedošiel nejako horšie. Tak teraz som už nachystal na druhú jazdu, dal som úplne nové brýle, tak dúfam, že tieto budú držať, lebo to boli staršie brýle, tak neviem, či tá guma je viac naťahovaná a kvôli tomu, ale proste to pozapadalo. Takže teraz sa idem nachystať a idem na tú druhú jazdu, tak sa vidíme na štarte.
za startovní číslo 97 Denis Poláš. Místo druhé. Místo třetí. Mám za sebou aj druhú jazdu, táto jazda bola o niečo lepšie, hlavne som sa cítil na motorke lepšie, jak som nemal bordel v bríloch a dalo sa mi normálne ťahať. Štart bol docela bieda, keď som ho štartoval, tak medzi ďalším MX2 jazdcom bolo asi 450 a na tejto trati bolo veľmi náročné ich obiehať. Som s tým zabil tak polku jazdy, možno aj viacej niečo. Keď som sa konečne cez nich dostal, tak som začal dobiehať aj jazdca na druhom mieste, ja som išiel tretí, ale proste by som ho nestihol ani dobiehnúť, tak som to nechcel nejako hrotiť, lebo je to tu také, dneska to tu bolo dosť tak zvláštne rozsekané a nebezpečné, boli tu dosť dvojité hrany. Teraz už na konci to bola dosť masaker, hlavne bolo treba si hľadať rovné stopy, aby sa v tom dalo ísť. Takže tento víkendný závod je za mnou, celkovo mi to vyšlo v MX2 na 3. miesto, čo je fajn. Do ďalších závodov, čo sú o týždeň v Lokti, tak už dúfam, že budem mať moju závodnú motorku pripravenú, lebo dneska som tu išiel na sérii, mal som tam iba výfuk a tlmiče samozrejme to mám stále so sebou, len nemal to ten výkon, čo by som potreboval, hlavne na tých štartoch mi to chýbalo. Takže ďakujem všetkým fanúšikom, čo ste mi fandili, čo ste prišli aj za mnou pre nálepky, pre podpis karty, dresy, 2, ktoré som tu mal so sebou, som rozdal, tak som rád, že niekomu spravili radosť a na najbližších závodoch budem v Lokti, tak sa tam vidíme o týždeň, kde je prvý závod českého majstráku a budem vo farbách HT Group Racing týmu celý bielom, tak sa vidíme tam. Ďakujem všetkým, lajkujte, zdieľajte, komentujte a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Čaute.